Maja, neprídeš ma podporiť na súťaž, ktorá sa bude odohrávať v Prešove, respektíve v Tatranskej hádzanárskej hale? Začiatok by mal byť o 10:00, vtedy začína registrácia, ktorá prebieha od 10:00 do 12:00 respektíve. A celková súťaž začína o 1:00 po obede, takže máš relatívne dosť času. Vstupenky stoja 5 eur, takže myslím, že to je veľmi dobré na cena, aby si videl veľa salnatých mužov a takisto aj veľmi pekné ženy, ktoré by si mohol taktiež podporiť. A predpokladná doba celkovej súťaže až do konca je, kedy mal byť koniec, je 18:15 zhruba. Takže teda nejakých tých 5 hodín, 5,5, ale tak čo, bude to určite stať za to. Začiatok mojej kategórie, v ktorej sa ja umiestním, alebo respektíve budem štartovať, je o 13:00. Takže to je relatívne nie na začiatku. A pokiaľ máte akékoľvek otázky, tak mi kľudne napíšte do správ alebo Petrovi Doležalovi, respektíve on je organizátor s Rádkou Verešpejovou. Pokiaľ by nastali nejaké zmeny alebo hocičo, tak vám napíšem, budem to zdieľať a takisto je organizátori, že to je myslím, že najmenej. Takže vám ďakujem za váš čas a takisto, že ste si pustili toto video. Pekne večer vám prajem.